Zistili sme nejasnosti a nejednoznačnosti zákona. Ukázalo sa, že aj v procese neboli všetky veci v poriadku. Prvá vec je časový horizont, ktorý bol veľmi krátky. Takže 8 mesiacov, ktoré bolo vyčlenených na transformáciu, sa ukázalo, že bolo veľmi málo. Do týchto verejno-výskumných inštitúcií sa vkladal nemalý majetok a vklada nemalý majetok. On je v účtovnej hodnote zhruba 130 miliónov. Prechod majetku nepodliehal žiadnemu schvaľovaciemu procesu, žiadnej kontrole, čo necelkom hovorí o čistom procese, na čo my považujeme za vážnu chybu, že bez povinnosti Slovenská akadémia vied a jednotlivé ústavy nemali povinnosť vypracovať transformačný projekt, teda nejakú notovú osnovu, podľa ktorej budeme postupovať, ale aj notovú osnovu, ak teda budeme pretransformovaní, čo nás čaká. Aké rizika alebo aké pozitíva z tohto transformačného procesu vyplývajú. Za vážne riziko považujeme riziko metódy ocenenia majetku, ktoré prechádzalo na VVI. Aj medzinárodné štandardy IPSA 17 hovoria o tom, že teda pozemky, budovy, stavby, to znamená nehnuteľný majetok, sa vkladá do transformovanej spoločnosti v reálnej hodnote. To znamená po ocenení znalcom, že náročnosť dodržiavania tohto termínu vyplýva najmä z rozsiahlej administratívnej náročnosti množstva nevyhnutných právnych a iných úkonov súvisiacich s premenou existujúcich organizácií SAU, teda tých príspevkov rozpočtovej organizácii na verejnej výskumnej inštitúcie a k tomu zodpovedajúci LEHO, čiže to množstvo procesov, ktoré bolo treba v tom krátkom čase zabezpečiť, v podstate tá akadémia vied sa potácala množstve problémov a pritom akademici ako takí v takejto transformácii nemali žiadne skúsenosti a zručnosti. Čiže boli svojím spôsobom, my to vyhodnocujeme, nechaní trošku ako keby na pospaž. Tak závažné zmeny, ako je transformácia vedeckých parkov, vedeckých organizácií na vedecko-výskumné inštitúcie je pred transformáciou nevyhnutná analýza vplyvov všetkých zamýšľaných krokov. Preto Najvyšší kontrolný úrad odporúča postupovať pri zmene právnej formy ústavou procesom upravených v paragrafe 44 zákona o VVI, ktorým by bol zabezpečený rovnocenný prístup pri transformácii už s existujúcimi štátnymi organizáciami uskutočňujúcimi výskum, aj s rozumným časovým horizontom, ktorý by mal byť stanovený tak, aby to Akadémia vied mohla stihnúť. Nebol to premyslený proces. A ak by boli spracované projekty transformácie jednotlivých ústavov, tak by sme sa boli vyhli týmto nedorozumeniam, ktoré tu vznikli. Tie problémy sa hromadili v nejasnosti, netransparentnosti, v nepripravenosti, v časovej tiesni, čiže jedno na druhé naväzelo, až to vyústilo v tom rozhodnutí ministerstva školstva, ktoré 9.10. zastavilo proces transformácie.